Bikoto učí, že život nie je priama línia, ale prúd, ktorý sa neustále mení. Každý okamih nesie odtlačok predošlého. Každý krok splýva s ďalším, no žiadny z nich nie je pevne ohraničený. Cesta, ktorou vedomie kráča, sa neukazuje dopredu. Odhaľuje sa až vtedy, keď sa po nej už kráčalo. Niektoré vedomia hľadajú istotu v jasných smeroch, v mapách, ktoré by ukázali cieľ. No Bikoto pripomína, že nič také neexistuje. Každá stopa, ktorú človek zanechá, sa rozplynie, kým si ju niekto všimne. Každá predstava o budúcnosti je len tieňom, ktorý sa mení s uhlom svetla. Bytie, ktoré túži po presne vymedzenej ceste, sa uzatvára pred nekonečnými možnosťami, ktoré už sú prítomné. Cesta, ktorá nevidí svoje hranice, nie je menej skutočná. Každý krok ju pretvára, každé rozhodnutie ju formuje. Bikoto ukazuje, že niet cesty, ktorá by viedla späť, ani takej, ktorá by bola vopred určená. Neexistuje správny smer, len pohyb, ktorý neprestáva. Neviditeľná cesta nežiada, aby jej bytie rozumelo, len aby po nej kráčalo. Cudzia stopa, ktorú na nej možno nájsť, nie je návodom, ale pripomienkou, že nikto nekráča o samote. Vedomie, ktoré prijíma neistotu ako súčasť toku, prestáva hľadať pevné body. A práve v tom nachádza najväčšiu istotu. Poznanie, že život sa netvorí plánom, ale samotným kráčaním.